Takže čaute, vítam vás po YouTube pri ďalšom diele našej série. Respektíve bude to nová séria z Clash of Clans. A ako vidíte, mám iný účet. Je to môj hlavný účet, o ktorom som vám v minulej sérii párkrát hovoril. Takže podarilo sa mi dať môj hlavný účet na tablet. Po novom update, tak pozmenili trošku Google+, čiže budeme odteraz natáčať na tomto účte a čo ešte povedať. No to je asi všetko. Môžeme si zatiaľ, kým sa mi dotrenuje armáda, vidíte, mám nabustované, tak kým sa mi dotrenuje armáda, ukážeme si nejaké defensive replay, aj keď tie sú dosť nuda, keďže iba townholy mi dávajú, takže asi skôr attack replay, možno ukážem napríklad tento si ukážeme. Tento bol dosť fail, sa mi zdá, ak si dobre pamätám. Väčšinou sa mi v poslednom čase moc nedarí, čiže trošku to zatiaľ zrýchlim, lebo teraz začne ten boj. Vidíte, aj tam ste mohli vidieť, že používam balóny minionov. Podľa mňa je to celkom dobrá útočná stratégia, aj keď je celkom drahá, ale dá sa s ňou aj dobre zarobiť. Neviem prečo, ale osobne nemám rád ani healerky, ani nič také. Ale keď už tak rozmýšľal som, že budeme šporiť na Archer Queen, keďže niektorí si mohli všimnúť, aj keď neviem, či som ukazoval, myslím, že skôr nie. Robím si tam na 9, čiže budeme šporiť na Archer Queen a tým pádom budeme šporiť kopu Dark Eliku. Šporiť? Povedal som šporiť, či šporiť? No to je jedno, budeme jednoducho Dark Eliku šporiť a máme čo robiť na tých 40 000, čiže to bude možno tiež pár videí, ako budem lootovať Dark Elixir. Dúfajme, že sa nám niečo podarí a ak nie, tak nie. Dúfajme, že časom sa to zlepší. Toto už nie, vidíte, tu som to už endol, to už nemalo cenu. Takže vidíte, toto bol celkom fail, ale aspoň 50%, aspoň že všetko, keď sa pozrite, vyhrávam. Väčšinu, myslím. Vidíte? Skoro je všetko zatiaľ. Lebo potrebujem trofej, lebo som to pred 2 týždňami som to začal hrať po dlhom čase, asi po pol roku. A mal som 1100 trofejí, čiže lebo mal som tam tento base, tam vonku a furt mi iba dávali tam a to mi dávali pol roku v kuse. A tak mi znižili trofej z 1800 na 1100 a teraz som zase na 1650. Takže tak, čo by som ešte povedal? Neviem, čiže vidíte, Dark Eliku mám 16893 a na tom väčšinou sa okolo tých 15 000 držím celý čas. Takže sme už videli, máme si pozrieť tento, ten má aj celkom slušný elik, loot. Ľúbia sa mi tie nové replays, to môžete pauznúť, kedy sa vám zachce. To je sranda. Môžete si to pauznúť, kedy sa vám zachce. Uvidíte, aké mám ešte jednotky. Aspoň vidíte, ako to používam a aké spely a teda. Keby sa mi zišiel, toto keby som mal heal, tak to mám celé na 100, ten base, vidíte? Lebo to už by som všetky healol a všetky by mali plný život. A teraz to iba ich aj Archer, toto Archer Tower ich má na šipu, tým pádom to je na prd. To je také, trošku to znížim, podľa mňa to dosť húči. Ne, možno, že v prvom videu to bude ešte také, budem to pozrieť, či je to dobré, či to je dosť nahlas, či to neseká a teda. Takže, to by bolo asi tak všetko z tomuto replay, už mi iba popadajú tí minioni. Myslím, že ešte ten gold ničí, ja nie som 100% istý, ale áno. A ten Wizard Tower to a toto, no. A už je koniec. A potom som to exitol, lebo už by mi Barbarians zbytočne by mi ho zabíjali. Tak to je aké čudné meno mal. Tak to by bolo zase všetko k tomuto videu a k replayu. Mi šibe. Šipka. No, za chvíľku sa dotrenujú tí trlíci. Ešte dáme jeden taký dobrý. Vyzerá to, že už tu moc dobrých nemám, to už boli len také pokusy. Tento napríklad celkom dobrý, škoda, že nemám replay, ale tuto bol jeden. Tento môžeme dať, ten aj na 100.
Vidíte, na to ideme. Dobre, lebo páči sa mi, že po novom update zvýšili loot bonus, tým pádom mám namiesto neviem koľko som mal predtým, nepamätám si to, ale teraz mám 11 000, čo je celkom cool. A zvýšili v tretej kryštál, že namiesto 50 Dargeliku za výhru máte 100, čiže určite pôjdem Dargelik farmiť tam. Poprvé tam je veľa opustených baseov a po druhé ten loot bonus. Tak vidíte, že tento base išiel celkom ľahko. Ešte aj veľa minionov mi prežil, čiže títo vyčistia. Teraz už nemá čo zastaviť, keďže už toto môžem si dať iba po Barbarankingovi a po Barbaroch. Takže to je asi koniec. To už ani nemá cenu ukazovať, ale takto. No, ešte to môže byť napínavé. Rozmýšľal som, že sranda bola, keby tam ešte vybehlo nejakých týchto pár airbombiek, všetkých tých minionov by to zničilo, nejaká giant bomba. Tam niečo vybehlo, to bola asi King Airmine. Tam nebola airbomba. Airbomba. No máme vytrenovanú armádu, čiže ideme hľadať. Možno, že to bude chvíľku trvať, čiže uvidíme. A možno, že hneď na prvý šup niečo dostaneme. Prečo? 33 trofejí, 200 000 elíku, 144 000 goldu. Aj keď to je celkom málo na moje pomery, čo som zvyknutý, ale tak... Prečo ne? Air Defense nemá nejaké extra. Archer Tower sa mu jedno upgradeuje, Wizard Towery sú šitné, ideme na neho, poďme. A máme iba jeden spell, ale tak čo už. Čo dáme? Tak, aby sme mali potom od toho pokoj. Dobre, skanka si nič a ideme z tejto strany. Hergot, našťastie je slabá. Barbankinga a teraz už iba takto. Tak. Teraz už len stačí, aby títo zničili tento air defense a nezabili Ježišmaria. Vyzerá to, že gold dostaneme. Teraz do Barbankingu doplníme života, dáme mu rage, keď sa prebije cez tú hradbu, jak retard. No, vyzerá to byť, že to bude celkom fail. Nevadí. No, že sme vyhrali. To je hlavné. Keďže mne ide teraz hlavne o trofej. Loot mi až tak nezáleží, keď už to také hlavne Dargelik. Ale na loote mi až tak nezáleží. Barbanking ešte toto dúfam, že pôjde na gold. Našťastie tento kanon sa upgradeuje, čiže nemá ho tu najbližšom čo strieľa, také čo mu dával damage. Napríklad to sú iba samé splash damage, ešte Tesla. Ale inak, samé splash damageové. Tak šľahni. Tak, a už ho ušetríme, už to je zbytočné. Už 2 hviezdy nedá, zbytočne by ho zabila Tesla. Čiže vidíte 11 000 bonus. Čiže to nebol až taký zlý, ale mohlo to byť oveľa lepšie, kebyže mám všetky spely. Takže dotrenujeme spely, dáme jeden rage ešte, vidíte, my používam 1 heal a 2 rage. Tak, 10. A toto naplníme. Čakaj, musíme si len to boostnúť, lebo by nám to nevychádzalo. Ešte musím jedna musí byť. No dobré, sú všetky. A tieto dve, ne. Áno. Tak. Takže tak. Môžeme si pozrieť zatiaľ náš klan. Čo budeme robiť. Kde sú, no môžeme vyskúšať. Vyziť. Čiže vidíte celkom dobrý base na to, že je devinkový town hall. Akože ňo. Čo má? Barč. No. Farmí barč v 1600 trofejách. Neviem, či má za neprázdnych builderov, alebo si to chce nechať. Jednoducho neodstraňuje to. A už má 6 iba Dark Barracks.
Čiže už má Lava Houndu. Myslím, že už má level 2. Neviem, čo už robí, takže možno, že toto bolo na také úvodné video celkom dosť. Dúfajme, že sa vám táto nová séria bude páčiť. Víte, aj by som odstranil tieto dva, ale nemám builderov. Dúfam, že sa vám bude táto nová séria páčiť a ak áno, tak nezabudnite dať like, ak nie, tak napíšte prečo a čo by som mal zmeniť. To by bolo asi tak všetko, čiže uvidíme sa pri ďalšom diele. A ešte ma napadlo, môžeme si ukázať, keď hovoríme o tých defensoch. Napríklad, jak vyzerá tá nová trapka a čo to robí, aj keď už ste určite videli od nejakých iných youtuberov, jak to vyzerá, čo to robí. Viete, takto sa to otvorí a vybehnú ťa takíto tighterlíci, ktorí začnú bojovať. A Shulin tam dal Archer Queen. Lebo sa bál sily tých tighterlíkov. Keď už tak logicky nechápem, prečo nedal Archer Queen, keď týchto niečo stoja. Logicky mal dať hneď Archer Queen, aj tak by som ho nič nezobral. Je tak jedného Barbara, len aby si bol istý, že tam nemám žiadne Tesly. Keď už je reč o Teslách, tak tuto mám 4 a táto sa robí na 5. Tak to by bolo všetko k tomuto dielu. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, napíšte prečo a čaute.